Drahí priatelia, nachádzame sa blízo Smoleníc na pravekom hradisku Molpír. A toto je vstupná brána do najvyššie položenej časti. E, tuto bývali bohatí ľudia. Naozaj sa tu muselo dobre žiť. Molpír mal perfektné predpoklady, aby tu ľudia mohli byť šťastní. Ale čo tu zostalo? Rozvaliny. Prečo? Ako to je u nás doma, v našej spoločnosti, vo svete, máme perfektné predpoklady, aby to mohlo byť dobré, ale ako je to možné? Rozvody, vraždy, kriminalita, zadržovanie spravodlivé mzdy. Ľudia majú toľko veľa problémov, ale chceme žiť dobre. Ako je to možné? Že to zostane častokrát ako tu, rozvaliny. Kto nám pomôže? Bohatí? Mnohí ľudia majú veľmi veľa peňazí. Ale keby medzi tými najbohatšími ľuďmi bol aspoň jeden človek, ktorý je kresťan, tak... Mohlo by to byť inakšie. Ťažko sa tam spoliehať. Ale čo máme robiť? Dá sa to ešte nejako zmeniť? Čo nám hovorí Biblia? Je to naozaj zaujímavé, ako čo nachádzame v liste svätého Apoštola Pavla Efezanom v 6. kapitole 12. verši. Lebo nás nečaká zápas s s krvou a telom, ale s kniežatstvami a mocnosťami, s vládcami tohto temného sveta, so zloduchmi v nebeských sférach. Takže ten problém, to nie je nejaký zlý človek, ktorý nám praje zlo, ale je tu niekto, kto ten chaos v pozadí robí. Ten, ktorý je ten hlavný manipulátor. Poznáte ho? Biblia hovorí, že to je nepriateľ človeka. Je to diabol. A dobre vieme, že keď chceme, aby had nás neštípal, treba mu utnúť hlavu. To znamená, chceme niečo zmeniť, aby v tomto svete to nebolo, tak ako to tuto vidíme, tak treba zautočiť na toho, ktorý to všetko manipuluje. Ale ako? Veď on je veľmi mocný. Poznáte súboj Davida s Goliášom? Goliáš mal super brnenie. 60 kilov. Bol mocný bojovník. Bol to obor. Za ním bola super armáda. A vpredu Dávid, pastier. Kto zvýťazí? Ono ten Goliáš zdá sa, ako keby bol neporaziteľný. Zdá sa. A predsa Biblia hovorí, že Dávid zvýťazil. No, čo je to ten Goliáš? To sú všetky tie naše problémy. Všetko to zlo vo svete. Alebo človek má pocit, že je taký len nejaký štatista. Tak či tak sa druhy rozhodujú. Úplne Takže čo ja s tým môžem urobiť? A predsa Existuje to riešenie. A presne je to to riešenie, čo urobil Dávid. On išiel do toho boja s Goliášom. Ale ľudsky sa to nedá zvládnuť. Aká bola jeho zbraň? Poprvé, išiel do toho boja v mene pána zástupov. Sám nič nedokáže voči nemu, voči Goliášovi ale je tam Božia dôvera, alebo dôvera v Božiu pomoc. Bez toho to nejde. To je prvý základ. Dôverovať Bohu. Som v Ježišovi Kristovi. Idem do toho, čo ma čaká v mene Ježiša Krista. On je víťaz. Takže dôvera. A potom v prvej knihe Samuelovie je napísané, že David išiel a vyťahol blízo potoka 5 hladkých kameňov. A išiel do toho boja s týmito kameňmi. On mal v ruke iba prak. 5 kameňov. Takže do toho boja treba si zobrať 5 kameňov. Ale čo sú tu tie kamene? Na pomoc nám prichádza kráľovná pokoja z Medžugorie a hovorí, že dáva nám 5 kameňov. Ten prvý kameň, to je modlitba srdcom. Hovorí, že modlitba svetého rúženca. A potom máme druhý kameň. To je Eucharistia. Tretí kameň. Písmo sveté, Božie slovo. Štvrtý kameň. To je post. A piatý, posledný, mesačná svetá spoveď. Takže máme nejaké zbranie. A tak ako Dávid zvýťazil, tak zvýťazíme aj my. Čo treba robiť? Dôvera a zobrať tie kamene. No a dnes si povieme dačo o tom prvom kamení, čo nám dáva pána Mária, a to je svätý ruženec. Poznáte ho všetci. Máme ho tu. Modlite sa ho. Nezdá sa vám to trošku také staromodné. Alebo opakovanie nejaké mantry. Možno pre niekoho je to nezáživné, ale hovorím, sú tam Božie slova. My, modlitbe Otče náš, hovoríme to, čo je v Biblii. Zdravá z Mária. To sú posvetené slova. Svete. Ale prečo sa to musí teda tak opakovať? No, keď hovoríme niekomu, mám ťa rád, tak môžeme to hovoriť aj stokrát, aj tisíckrát. A nie je v tom problém. Mal by to byť problém v rúženci. Tak, ako sa máme modliť ho? My vieme, zo so skúseností, skúsenosti, že diabol veľmi nerád má modlitbu ruženca. Ba priam sa jej desí. Robí všetko preto, aby sme sa to nestihali modliť. znamená, keď to nemá rád, volá, čo za tým musí byť. Je tam nejaká sila. Možno tomu celkom nerozumieme, ale on sa toho desí. Páter Pio, keď išiel spovedávať a nemal pri sebe ruženec, tak pýtal sa svojich bratov, no doneste mi ho, doneste mi tú zbraň. A všetci vedeli, o čo ide. A donesli mu ruženec. No to ide, ako sa ho treba modliť, aby sme pritom nezaspávali aby sme mali z toho užitok, lebo Ruženec to je veľmi zvláštna modlitba. A rád by som si pomohol práve svetým pátrom Piom, ktorý to perfektne povedal, ako sa treba ho modliť. No, máme teda jednotlivé tajomstvá svetého rúženca. Zoberme si hneď ten prvý radosného, ktorého si panna z ducha svetého počala. Ako sa ho má modliť? Lebo človek, keď sa modlí očená zdravá do kolečka, to možno vydrží tie 5-6 zdravasov potom už je nesústredený. On hovorí, že máme to robiť ináč. Máme sa sústrediť na to, čo Mária prežívala v tom tajomstve. A snažme sa prežívať tú udalosť tak, ako to prežívala Pána Mária. My sa nemusíme sústredovať na jednotlivé slova. Toto je len, by som povedal, atmosféra, v ktorej my žijeme. Že je tam očenáš, zdravás. To, to je len také vodítko. A naša myseľ má byť upriamená na to, ako to Mária prežívala. Pozerať sa na tú udalosť, na to, čo tam sa stalo očami pány Márie. A vtedy sa spojíme s Matkou Božou. Vtedy budeme prežívať to, čo sa udialo v tej biblickej udalosti a vtedy budeme sústredení. A práve táto myseľ na tú biblickú udalosť spôsobí, že okolo nás bude akoby taká hradba, ktorá bude nepremožiteľná zlým duchom. A zároveň máme prvý kameň. Diablo sa k nám nedostane. My máme možnosť na neho zautočiť. Prvý kameň. A zvýťazíme.